No, skúsme to prehľadať. Možno tu niekoho nájdeme. Dobre, Okrem... rozdělíme se. Dobre. Já jdem sem. Nič? Čisté? To je to čisté, ještě jdem oproti do domu. Dobre. O, pomoc svině! Počujem ich. Dávaj pozor. Proč jsou mrtvé? OK, vyzerá to, že je tu čisté. Okrem no, tých a svín. Radšej to ještě prehľadajme. Počkej, to je nějaký vchod dole. Ideš prvý, alebo idem ja? Idem ja. Dobre. Kryjem ťa. Počkej, stoj, stoj, stoj. Vyzerá to, že to bude nějaká jaskyňa, sú to zmrdí. Koľko ich tam je približne? Jeden tu je. Aha. Dobre, mŕtvy. Dobre. Tam by som sa išiel až potom pozrieť, ale možno sa odtiaľ už nedostaneme, tak. Možno to je, tak poď hore. Možno nájdeme nejaké rebríky alebo niečo. O, svine! Pozor. Ten je jak obrnený. No, to musel byť nejaký voják. Ani nie je voják, podľa mňa to. Nějak špeciálnu masku mal alebo niečo tak. Možno to je, no. Poď, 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 poď. Radšej ťa tu vypadneme. Dobre. Ešte počkaj, ešte tento dom. Počkaj, počkaj, ty, ja idem do tohto a ty choď tam ten vedľa hneď prehľadať. Vedľa? Dobre. Radšej by som tam nešiel. Čo sa stalo? Sú tam? Strašne veľa. Asi ich budem musieť vystrieť. Oh shit. Takže počkaj. Ale dávaj pozor. 3, 2, 1. Oh! Počkať. Pozor, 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 pozor. Budeme ich púšťať po jednom, poď. Dobre. Poď. OK. Prebíjaj, prebíjaj. Prebíjam. Môžem? Dobre, môžeš. Ešte tam niekto je? Je. Počkaj, tohto zastrel mi, aby si nemíňal. Dobre. Serem ťa. Dobre. Je tam ešte niečo? Dobre, čisté. Okay. Odtiaľ, jaký puch ide. Oh. Bol ich tam minimálne 10. No, minimálne. Je to dom čistý? No hej, to bolo čisté. Hej, to čo je? Neviem, ale je tam niečo napísané, poď sa tam pozrieť. No, paš. Don't push. To by ste to asi nemali stláčať. Čak tam je niečo. No, kto vie čo tam je, možno to nejakí vojaci to zanechali. Sem? Skúsme. Dobre. Nič to nerobí. No tak... Nech sa nič nestalo, skús to stlačiť znova. Počíš ten zvuk? What? Ty vole. Janko, Janko, poď, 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 oh. Poď. Ich tu veľa, pozor, poď, poď, poď. Dobre. Poď strhaj, nemíňaj muníciu, poď. OK. Poď, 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 poď rýchlo. Poď do tej vysokej budovy, možno sa tam dá ubytovať. Poď, ktorý ti. Aha, tu je butón, poď. Dobre. Wow. O, tam niekto je. Aha, fakt. Po tam a hlavne potichu. Dobre ti. Ah, volí ma z toho hlava. Dobre. Čo to skúsim buchlo? Skúsim nájsť potom niečo. Buchlo? Neviem, proste. Zrazu sa niečo stalo a ja som sa nezobudil proste. S tiež bolestou hlavy. Ticho, ticho, ticho. Svíne, svíne, svíne. No a ja ich počujem. Hlavne potichu.
teraz choď, ty prvý. Schodová budova. Hni se a máš to v hlavě. Kdo jsi? Jo. No, oh, sakra, teda. Já, Filip. Jak se sem dostal? No, musel jsem zase tak trošku probojovat, ale... Počkat, to není ten... Počkej. Filip, čo jsme mu našli denník? Tento denník nie je tvoj. Ha. Já jsem někde ztratil, myslím, že to bylo naposled někde. Ve vrtulníku, nebo... Něco takového. Zabili helikoptéro? I no... A havarovali jsme. Jsme nezvládli řízení, no. Takže si to ty. My jsme tě právě hledali. Nevíš, či ještě někdo prežil? Nevím. Byl jsem tady jenom s jedním týpkem a... ten šel na nějakou výpravu a už se nevrátil. Aha. Mě jdete zabít, nebo? Ne. Nemáme to v pláně. No tak já se volám... voják Smith. A toto je Janko, ktorého som našiel. Mal som vedľa základňu a jeden deň som bol a stroskotalo. Tam lietadlo pri nás padlo. Mm-hmm. Tak som ho našiel. Jediný prežil z lietadla, mal šťastie. Vidíš mu, aký je ešte kuse dotrhaný. A ja som mal tiež takú menšiu skupinku, sa dá povedať. Ako boli sme ešte taká, nejakí 50 sme boli vojaci. Sme mali tam menšiu základňu, ešte myslím, že... ešte tam je, nejaké tanky tam máme a tak, ale asi už nepoužiteľné a oni všetci ako mali odísť, ako celý tým, naši 50 sme mali odísť, no ja som v ten deň mal, čo ja aj zlomenú nohu som mal, tak som nemohol ísť a oni všetci odišli a už to je asi rok a nevrátili sa. To mi je líto. No. A tak stroskotal tam Janko hneď deň potom, tak som ho zachránil. On aj nevedel, čo sa deje, takže. Mm-hmm. A ty si kdo? Jo, tak jak ste slyšeli, tak ja som takový Filip a vlastne z toho denníku ste asi poznali. Tak trošičku som tam zapisoval vlastne, co sa dielo. Takže asi víte vlastne, co som zač. No. No, máte jaká namířeno? No, len sme vás hľadali, že či... Lebo v denníku... Koľko vás bolo vôbec? Takže byl jsem vlastně já, byl Daryl, pak tam byl Janko, Dominik, Simon, doktor, a takže nás bylo asi šest přibližně. No, my jsme tam našli... Tři mrtvoly. No, my jsme tam našli troch mrtvých. Ach. Takže ještě asi dva žijou. No, vím, že Simon se tam ještě plazil, takže... No, to jsme viděli. No, každopádně mám namířeno do Washingtonu, ale zatím se mi nikam moc odsaď nechce. No a my jsme chceli jít do Washingtonu, ale po cestě jsme se chceme ještě tak asi pozrať. Máme takisto namířené, lebo... Díky. Máme asi takisto namířené, lebo... moji chlapi išli bojovat do New Yorku, keď odišli. A nevrátili se, takže... Prej v Washingtonu je to sice nejhorší, ale zase... Je tam prej nějaká protilátka, která to všechno může zachránit. Hej. Údajně ano. Dobrý ti. Neprebijú sa sem tie svíně, lebo nějak je jich počuť. Neměli by. To asi od toho výbuchu je jich to tak veľa. No, to tady je každý večer. No, každopádně, nejste unavený? A, trochu. No, trochu, hej. Pojďte za mnou. OK. Fíha. Tak wow, tady, kdybyste se chtěli podívat, mám tadyhle v těle těch regálech kazety, takže byste se klidně mohli na něco podívat. A tadyhle máte postele. Z toho toho radši nepijte, utopil se tam jeden týpek, takže to už může být docela zkažený. Aha. Dobře, tak se hezky vyspějte. My jsme rádi, že jsme tě spoznali a asi pojeme tou jistou cestou. Dobrá. Dobrá, tak dobrou. Dobrou noc.